v dnešnom videu, neviem, či natáčam, hej, čo v dnešnom videu, dneska tu mám Pinktober Roblox, tu máme, jak viete, kúpila som si Robuxy, teda, no mám premium Robuxy, no tak mám už svoj vlastný skin, dúfam, že si ho nebudem chcieť zmeniť. Máme tu Tover, alebo ja neviem, jak sa to vyslovuje. A to sú vlastne obička, ale vlastne, že keď spadnete, tak už vás to nič nevráti naspäť. Tak neviem, ktorým by sme začali, buď týmto, alebo tisíc ich tu. Tak ja neviem, poďme asi do tohto prvého, až nezdržiavame. A jo, toto mi dosť pomáha, ale dosť ma to aj štve vlastne, pretože táto obička, akože ja neviem, hej, je to dobré, ja teraz poslednú dobu hrávam obička, tak dúfam, že to pre mňa nebude moc veľký problém, keď točím ako na videu. Dúfam, že to som vo veľkom tichu a dúfam, že mňa prečo to som nečakala, ale že absolútne, čo typka, a poď, yes. OK. Akože ja som kedysi v običkách nebola fakt dobré, ja som hrala len Brookhaven a henté veci. No a teraz som začala hrávať takto Tover obička a akože docela ma to baví, hej, len keď spadnem, tak sa občas naštvem, občas nie, občas snažím sa byť v kľude. Toto jak mám dať, no takto ne. Nie! Pomoc. To čo bolo? Nie! OK, teraz som spadla úplne. Tak nič. OK, som späť. A rozmýšľam, dúfam, že sa to dá nejak odskočiť. Obskočiť, ale neviem. Help. OK, my tu máme normálny avatar, OK. To som si nevšimla. Real, to proste nejde skočiť. To nejde skočiť. Reálne, ja som to nenatočila. Really? Tak teraz troška zrýchlený záber. OK, sme zase tu. Myslím, že to sú Čechovia. Nie sú to Čechovia, to sú z iného jazyka. No nič, no to nie, ja fakt neviem, ako to mám urobiť. Reálne ja sa asi pôjdem spýtať ChatGPT, že ako sa to robilo, ja fakt neviem. Počkajte, sa bojím, že či ma dobre počujete, že či to tak akože nešuští, nie že, ale proste také niečo, hej. Ja sa bojím, že to šuští, lebo ja som ten mikrofón mala niekde pod krkom, takže pomoc. Fakt áno, a pomoc, hej. OK, toto doskačeme a už sme zase tu. Kámo, ja rozmýšľam, ako to tá typka dala, ale halo. To akože tak mám, alebo help, pomoc. Teraz radšej ničo nebudem dotýkať, pretože ak spadnem, tak ja neviem, čo už budeme robiť. Prosím, nech už som na konci. Prosím, to je koniec. Máme to! Yes! Máme to! Oh my god, I'm happy. Oh my god. Ak zase spadneme, tak už aspoň budem vedieť, ako na to. Obskoky, teraz sa troška bojím, ale obskoky som trénovala. Aj tie hrubé. Takže dúfam, že nespadne. OK, to bolo docela tesno. OK, máme to. Zvládam všetko v pohode. Snáď, takže keď na toto vstúpim, takže ma to akože hneď toto. Oh my god, my tu máme checkpoint. Nice, hell yeah. Prečo som sa radovala? Ja sa všetkým ospravedlňujem, že tak nenatáčam často videá a také proste OK? Proste Ja nechápem, jak som na tomto mohla spadnúť. Real. Asi som neskočila, alebo neviem, lebo docela ťažko sa to ovláda, keď mám taký mini skok.
že tak málo skočím, alebo neviem, buď mám malý skok, alebo to je extrémne ďaleko, ale asi to je extrémne ďaleko, sa mi tak zdá, lebo myslím, že skok by mal asi niekto každý. Vidím tu, že tu je rebrík, ale ja to chcem aspoň niekedy skúsiť. Poď, aspoň niekedy mi to musí výsť. Poď, yes! OK, tak nič. Poďme normálne rebríkom, lebo nebudem to riskovať, to, že spadnem. OK, stop. Nehyb sa OK, toto je napínavé. Akože pre mňa napínavé, neviem, či aj pre vás, alebo ja fakt neviem. To som nečakala. Tak to už vôbec? A nie, počkať, ne, my sme zase pri tomto. Tak, preskočili sme to, bože, ja tak neznášam, že keď niekde je avatar, že si môžeme zmeniť, pretože potom typky si tu zmenia avatar a myslíš si, že majú proste robuxy. A to som ináč robila aj ja, hej. Viete čo, možno sa toto video bude menovať, alebo jak sa to povie po slovensky, že proste robím dokola stále tú istú vec. Alebo chápete niečo v tom zmysle. OK, sme späť tuto na tých guličkách, či loptách, či ja neviem. A poďme to skúsiť doskakať, lebo je to fakt hardcore. Počkaj, kde sme to spadli? Na tých guličkách, že? Sa mi zdá. Alebo ja neviem. Tuto sme spadli, ježi. To si musím dávať pozor, lebo ja som slepá a nosím okuliare, jak viete. Jak teda pozeráte moje videá, lebo ja akože neviem a proste keď človek nevie, tak nevie. OK, teraz tu máme nejaké takéto splacnuté schody, alebo ja neviem, ako to mám popísať. Ale akože není to hardcore, ale akože vlastne je, ale vlastne ani není, ale ja neviem. Pomoc, OK, dám to, mám to, OK. Ja sa bojím, že ma to na prvý raz proste vráti na ten checkpoint, viete čo myslím, ja to nebudem hovoriť na video, pretože prvé I am kid a po druhé neviem. Počkajte, to sme už dali a to video je extrémne krátke. Ja tu nebudem ďalšie to overuje, to je extrémne ťažké. Čo to je? Pomoc! OK, dali sme druhé tower, pretože toto jedno video musí mať aspoň 10 minút, pretože proste tak je to pre ľudí dobré a proste vyskačíme običko. Ja neviem, napíšte mi do komentárov, či vás obička bavia, či nie, či ako, či chlapa, či to čo. OK, teraz tu mám zase obskoky. Dobre, tu v pohode. Ježin. Kámo, ja poviem, že to je v pohode, hej. A spadnem. Proste. What are you doing? Ne. Jaj? My potom môžeme normálne chodiť, aha. Ja som si myslel, že to prepadneme, OK. Aha, už teda, čo? Ešte to nie je 10 minút. Ešte nejakých 10 sekúnd, hej, dajme tomu. Toto video je zostrihané, takže neviem, koľko vy to tam máte, hej. A ja to hovorím úplne inak, takže I'm so sorry. A teraz som spadla a už to máme u mňa 10 minút, hej, tak za dnešné video by to bolo všetko a čau.